viete, len typujem, že to... 17 metrov, to je 6 poschodí. To si by aj mohlo byť, to by aj potom stačilo, ne 2, ale iba 1. No, len ja som vás chcel poprosiť, že keď si objednám ako rebrík cez vás, vy robíte aj donášku? No tak posielame to zbernou službou, keď je treba niekde ďalej. No, tak len kedy mi to dojde. Kam to potrebujete? Ja to potrebujem hneď, čo najskôr. Čo najskôr? No, čo najskôr. Nie, kam? No, ja som išiel na kolibu, prosím vás. Ja som išiel zháňať e-mail do adventného venca, tak som sa vyšporal na strom a teraz neviem jak dole. No. A ledva som si vlastne cez mobilku ako vygooglil na vás číslo a už vás aj menej počujem, tu na strome je slabší signál a ja by som potreboval pristaviť hneď ten rebrík, už mi je zima. Aha, no tak to... Ja som išiel... To hasičov zavolajte, my nič takého to nemáme. No, len to by sa tu musel niečo podpáliť, aby mali dôvod to dojsť uhasiť. A nie, nerobia záchranný, mne dostal žeriavník raz na žeriave, tak vyrišli mi ho dať dole. Aspoň má 10. chudáčisko. Viete, no ja som tu na strome, normálne už 2 vrany začali do mňa ďobať, si myslia, že ja som od nich, ale pritom viete, no, ja som išiel na e-mail a neviem, jak sa... No, my predávame rebríky, ale nerobíme takéto. Aj som tu kričal na kade koho a išiel okolo nejaký polovník, že v lese sa nekričí a viete, namiesto toho, aby ma zliezol dole. Skúste zavolať 112, oni vás dajú dole. Raz som dole, raz som hore. A že volá niekto, kto sa vlastne zatrepal na strom takto. Nie. Ale keby ste pre mňa došli,